Don't have a dirty mind. Just be a classy guy. Buy me a ring. Buy me a ring. Radosť a udalosť, ktorá je plná pekných chvíľ, ale samozrejme sú pre vás pripravené aj nejaké povinnosti. Takže prvá z tých povinností je... Prvá z tých vašich spoločných povinností je... Spoločné zamestnanie. Hovorí... Zatka na tom parku je pred nami. Ale nie, moja svokra. Takže vraj je to aj dopravný prostriedok, ale v tomto prípade to bude nástroj pre ženícha a nevestička to, tak pre teba je tu napripravená táto lopatka, že máš držať. Tak po slovensky? Po slovensky? Takže po slovensky, jasne, po slovensky. Takže úlohou našich mladomanželov je, lebo lepšie povedať, ženícha, aby pozametal všetky tieto škrepiny a nevestička podrží, budem mu asistovať, keď chcete pomôcť našim mladomanželom, máte možnosť. Nevestička to schovala pod tú hrúbku. Ideš zametať? Opatrne na nožičky. Ale jak do toho šopneš? Naozaj niekoho. No sledujte tú techniku. Nehaj si. Víš, čo vidíš, aký som kamarát, ja ti pomáham. Áno, teba poznám. Máme ešte jeden, neboj si. A teraz si poprosím sáčik. Jasné, už aj ideme. Ďakujem. Môžem ja? Ja. Ja. Ale keď chceš, ja ti dám celý. Druhý. Ja si to radšej posvojím. Poprosím jeden veľký potles pre túto spoločnú úlohu, ktorú zvládli naši mladomanželia. Nevestička má možnosť vyhrať jednu všetko, pretože sa odoberieme donútra, tak ešte sú dôležité financie. To znamená, ako každá rodina nežije len z lásky, aj keď sa hovorí, že láska je veľmi dôležitá, ale dovolím si povedať, že aj tie financie, bez nich sa nedá fungovať. Takže sme si pre vás pripravili mešec peňazí, mešec mincí a vašou úlohou bude pozbierať tieto mince po zemi. Ten, kto pozbiera viacej týchto mincí, tak ten bude ten pomyselný gazda vašej. No takže toto zbieranie mincí dopadlo trošku prekvapivo pre niekoho, ale samozrejme, takto by to malo byť asi správne určené. Takže gazda sa postaral o to, aby financie boli a samozrejme v správnych rukách nevestička, to správna gazdinka. Takže poprosím jeden veľký potles aj pre túto úlohu.